Takisto aj v tej stavbe budú zaujímavé prvky, ako je tá galéria, ktorú viem, že sme prekresovali 10 krát a nakoniec pod ňou bude krásne okna na sedenie a potom budú veľké splá. Nie je to moc odvážne na to, že sme vlastne blízko tej cesty a akože trošku zapustení? Ja si myslím, že by sme mohli byť ešte odvážnejší v budúcnosti. Takže fantázii by sme nemali klásť žiadne prekážky. Áno, sme aj my odvážni a snažíme sa urobiť vlastne architektúru modernú, alebo vlastne aj ten prvý objekt, tento showroom vlastne má svoj charakter, je to naozaj veľmi pekne umiestnená stavba v priestore. Táto je zase trošku zapustená, ale je o niečo vyššia, takže... Áno, ale ten rukopis ako taký tam je čitateľný aj. A plus v rámci prvej etapy showroomu si myslím, že sme trošku zadefinovali nejaký taký, by som povedal, rukopis aj, ktorý je charakteristický pre mňa, ale zároveň aj pre vás. No a pokračujeme ďalej. A vlastne si myslím, že to bude zaujímavé. Aj my sa tešíme vlastne, a keď budeme dotvárať ten prvý skúšobný interiér, vlastne ako to bude vychádzať, tak ja sa na to teším sám, že vlastne máme ten betón, strop betón, dubové podlahy a bude to, dúfam, že veľmi inšpiratívne a nebudú do toho ľudia zasahovať, aby ten tvoj rukopis, ktorý si zanechal, že by sme ho dotiahli až do úplnej bodky. No na to sa teším. A myslím si, že robíme to pre ľudí, aj ktorí majú podobné myslenie ako my. A keď sa budú cítiť dobre, tak budem spokojný.